Každá sme nejaká, jedinečná vlastným spôsobom a všetky sa chceme cítiť dobre vo svojej koži. Pozývame vás na príjemné hľadanie odpovedí ako na to s kožnou lekárkou Michaelou Blažko, ktorá nás navedie na cestu, ako sa o seba lepšie starať, porozumieť aktuálnym potrebám vlastnej pokožky a pomôcť jej i sebe k zdraviu a kráse. Dnes budeme debatovať o starostlivosti o pleť, čo je naozaj robustná a povedzme si otvorene aj dosť neprehľadná téma. A taktiež sa pozrieme na zúbok mýtom a faktom, ktorými nás zásobujú početné influencerky na sociálnych sieťach. Je potrebné mať vyslovene na tú tvár vlastný uterák alebo extra uterák, môže to byť veľmi malý uteráčik, ale každý deň by sme ho mali mať čistý a nový. Moje meno je Tatiana Kubišová a vy počúvate podcast Každá sme svoja z dielne 101 drogérie. Vítam vás, milé svojrázne ženy, na našom druhom rande s našou kožou. Opäť tu máme kožnú lekárku Michaelu Blažko, ktorá nám dnes pomôže zorientovať sa v chaose všakovakých kozmetických produktov a vysvetlí nám, ako sa máme starať o našu pleť a naopak, čo nikdy, ale naozaj nikdy nemáme robiť. Vítajte, pani doktorka. Dobrý deň, prajem. No ja dúfam, že vám pomôžem alebo nám pomôžem, lebo som zistila, že tej kozmetiky je taká záplava, že už aj ja sa v tom celkom ťažko orientujem. Tak môžeme si to nejako spolu vytriediť alebo povedať si aspoň tie základné veci, ktoré by sme mohli, museli, alebo nesmeli. Tak poďme teda na to, lebo ja verím a teda dúfam, že máte viac vedomostí ako ja v tejto oblasti, lebo keď vám poviem, akú ja mám ráno rutinu, ja ráno vstanem, dám si na tampon micellárnu vodu, potom si to opláchnem, dám si hydratačný krém, a v podstate už potom dávam make-up. Takže chcem sa spýtať teda, či robím dobre a s takou malou dušičkou sa to naozaj pýtam. Tak máme tú rutinu rovnakú, by som povedala. A nemyslím si, že je na nej niečo zlé, ale určite sú mnohé dámy, ktoré sa venujú veľmi podrobne kozmetológii a kozmetike ako takej. Ja by som možno povedala, že vlastne dermatológia, lebo ja som teda dermatovenerológ, od roku 2004 pracujem v tejto oblasti. Koža ma fascinuje, je to najväčší orgán nášho tela. Keď by sme si to povedali v nejakých číslach, tak má 2 metre štvorcové zhruba, váži asi 15% našej hmotnosti. Ďalej koža nie je sterilná, na 1 cm štvorcovom kože sa vyskytuje, ja neviem, 1 000 000 mikroorganizmov a nie sú to len baktérie, ale sú to aj kvásinky alebo roztoče, čiže je to celý prales, alebo ako je to mikrobióm. Proste tak sa to volá. Takže nikdy nie sme samé. Mikrobióm, nikdy nie sme samé. Dokonca v jednej knihe kvantovej fyziky, čo je možno bude prekvapivé, ale tam kvantová fyzika pre každého som sa dočítala, že vlastne a bola jedna veľmi zaujímavá prednáška na TED Talks, že koľko DNA sme vlastne my sami. Keď by sme si spočítali, že koľko z nás tvorí tá naša ľudská DNA a koľko DNA tých všetkých mikroorganizmov, toho mikrosveta, mikrokozmosu, ktorý je na našom kožnom povrchu, ale aj na našich horných dýchacích cestách, čiže slízniciach a v tráviacom trakte, tak viete si tipnúť, koľko z nás sme my sami a koľko tej DNA tvorí DNA mikroorganizmov? No, na to by som povedala, že ako kedy. Ako kedy, no to. Ale je to veľmi také prekvapivé číslo, že my sami tvoríme nás samých v 0,3% a 99,7% sme vlastne živnou pôdou pre mikroorganizmy. Áno, z nejakého zvláštneho spôsobu mi odľahlo. No, tak to je super. My sa síce rodíme ako sterilní, lebo sme vlastne v tom prostredí maternice a plodovej vody, tá naša koža a vlastne aj dýchacie cesty sú sterilné, ale pôrodom
vlastne prechodom cez ten pôrodný kanál a tým, že vyjdeme na zemský povrch, okamžite nás nastáva kolonizácia, čiže tie baktérie a iné mikroorganizmy nás kolonizujú a tvoríme takú symbiózu a my tie baktérie potrebujeme práve kvôli tomu, alebo preto, aby sme mali zdravú tú kožu. Čiže k tomu bude smerovať aj, ako keby budú smerovať moje rady, že ako sa umývať alebo neumývať a čo používať alebo nepoužívať, aby sme si tento krehký ekosystém na našej koži nenarúšali, respektíve ak je nejakým spôsobom narušený, aby sme ho prinavrátili. Áno, ale niektoré baktérie, kvasinky sú určite prospešné, ako hovoríte, len sú aj také, proti ktorým asi bojujeme, lebo nám robia nejakú šarapatu na pleti. Áno. Vidíte vy hneď od dverí, keď vám príde pacientka donútra, do vašej ambulancie, že ako sa stará o pleť? Nie vždy. Koža síce odzrkadľuje naše vnútro a okrem funkcie bariérovej, že nás oddeluje od vonkajšieho prostredia, má aj funkciu termoregulačnú, čiže nás chráni naše vnútorné orgány a všetko, čo je pod ňou skryté, aj imunologickú, ale aj estetickú. A pretože je to najviditeľnejší a teda najväčší orgán, ktorý je viditeľný, tak si zaslúži aj našu veľkú alebo najväčšiu pozornosť, neviem. Ale asi áno, pretože nosíme ju celý život. Ona má síce veľkú regeneračnú schopnosť, veď kožné bunky sa obmieniajú každých 28 dní, ale starnutím stále pomalšie a niečo v nej aj ubúda a v rôznych kožných chorobách je tá rovnováha aj narušená, takže vidím, keď má niekto, ja neviem, napríklad atopickú dermatitídu a už od dverí vidím, že ju má zhoršenú, lebo tá koža to ukáže začervenaním. Ďalej, ale neviem povedať, že či sa ošetroval správne alebo nesprávne, pretože mohol mať aj ten človek správnu starostlivosť, ale prišli iné faktory, ktoré mu vlastne narušili a spôsobili to začervenanie. Takže zrejme niečo iné potrebuje pleť dospievajúceho dievčaťa ako zrelej ženy, či ženy v menopauze. Ale začnime asi tým, či si vôbec vieme určiť samé, aký máme typ pleti, alebo máme radšej absolvovať diagnostiku u odborníka alebo odborníčky. Ja si myslím, že človek by mal vedieť, akú má pleť a vie to podľa mňa najlepšie on sám, pretože tú kožu má na sebe 24 hodín denne a vie, ako sa chová v rôznych situáciách. To, aký typ kože máme, je dané geneticky, pretože my sa už počas vnútromaternicového vývoja formujeme a formuje sa tam aj naša koža a na základe nejakých génov. Na základe génov od matky a na základe génov od otca. A je vysoko pravdepodobné, že ak niekto z týchto dvoch rodičov mal alebo má nejaký sklon napríklad k atopii, čiže k ekzémom, takže aj to dieťa, ktoré sa vyvíja, bude mať polovicu takýchto génov a napríklad ďalšia polovica môže byť otec s atopiou a matka s akné, alebo naopak, čiže v nejakom pomere to bude aj u tohto nového človečika namixované, čiže sa narodí s nejakým typom kože a tú kožu má potom po celý život geneticky danú. Ale sú aj niektoré špecifika počas nášho života, že napríklad príde obdobie puberty, kedy dovtedy neaktívne alebo menej aktívne hormóny začnú byť aktívnejšie, to sú tie pohlavné hormóny a je typické pre niektoré vekové skupiny, že budú inklinovať k nejakým kožným ochoreniam. Či už je to napríklad po narodení, napríklad problémy so seboroickou dermatitidou, čiže mazové žľazy na tejto novorodeneckej koži nie sú dostatočne vyvinuté, tak môžu sa zapáliť, tvoriť sa šupinky, chrasty, alebo niekto má akné, neonatorum, čiže novorodenecké akné, to je ešte vlastne ako
taký dozvuk tých hormónov ženských, ktoré kolovali v našej krvi, teda v krvi toho dieťaťa. A potom môže mať sklon k suchej koži a k tvorbe ekzémov, čo je typické niekomu už v 3 mesiacoch života vznikajú prvé prejavy atopickej dermatitídy, potom prídu nejaké iné provokačné faktory, potom príde teda tá puberta, kedy skôr sme náchylní na tvorbu akné, potom zase príde starnutie, vtedy nám ubúda v koži kyselina hyaluronová, začne prirodzene vysychať a tvoriť sa prvé vrásky a tak ďalej, čiže každý vek má svoje špecifika. Verím. Aj ženy, keď prechádzame každým mesačným cyklom, tak naša pleť sa neustále mení a musíme na to reagovať, ale to máte pravdu, že mali by sme si poznať každá svoju pleť a typ kože, akú máme. No ale na trhu sú séra, penové, olejové čističe, pleťové vody, mlieka, micelárne vody, krémy, gély, emúzie, odličovacie prípravky, no je toho veľmi veľa. A ja sa niekedy mi tak chýba taká tá doba, alebo taká tá jednoduchosť, že kde sú tie časy, kedy mi mama povedala, že chod si umyť tvár mydlom a vodou a daj si na to hociaký krém, čo máme doma. Ale chcem sa vás spýtať v podstate, ako si máme vyberať tieto produkty. Naozaj, pokiaľ tam nechceme v tom obchode stráviť 2 hodiny, určite sú tam aj odborníčky, ktoré nám poradia, poskytnú nám tento servis. Ale ako vieme teda, ako máme garanciu, že akú tú skincare našu potrebujeme? Tak naozaj je záplava. Ja niekedy mám sama problém, že čo si vyberiem a po čom siahnem. Čiže mohli by sme si rozdeliť tú pleť do takých 3 alebo 4 podtypov. Poprvé je to normálna koža, to je koža, ktorá v podstate nemá ani rozšírené pory, ani sklon k masteniu nadmernému, ale ani sklon k vysychaniu. Čiže to je zo pár šťastných ľudí, ktorí majú tento typ pleti. Potom je to mastná koža, čiže zase geneticky dané, že bude mať vyššiu tvorbu mazu, mastenie a vlastne rozšírené pory. Bude sa lesknúť hlavne v oblasti čela, nosa a brady. A potom bude mať v puberte náchylnosť k tvorbe akné. Niektorí zaraďujú do typu kože aj zmiešanú a niektorí nie, napríklad Nemci nie, ale môže mať niekto tú T-zónu masnejšiu a líca suchšie, tak dajme tomu, že môžu mať niektorí ľudia aj tento typ kože. A potom čoraz viacej sa stretávame s kožou citlivou. A tá môže byť citlivá koža, môže byť aj suchá, aj mastná. Čiže naozaj si potom vyberáme produkty podľa tohto kritéria. Normálna koža zniesie takmer akúkoľvek kozmetiku, čiže tí ľudia môžu siahnuť po čomkoľvek. Pokiaľ máme mastnú kožu, tak by sme si mali vyberať produkty také, ktoré nám ju aj odmastia alebo vyčistia. Skôr by som toto používala, tento názov, že vyčistia, lebo to odmastenie môže byť aj dvojsečná zbraň, že zase keď si ju príliš vysušíme a odmastíme a odstránime ten ochranný hydrolipidický plášť, tak vlastne ona bude geneticky naprogramovaná tak, aby produkovala ten maz a ona sa ho bude snažiť doprodukovať ešte viac. A zase suchá koža, keď by sme použili niečo príliš agresívne, tak sa nám môže podráždiť a potom je to ten špecifický typ pleti citlivá, ktorá môže zareagovať začervenaním, svrbením, pnutím a takými nepríjemnými pocitmi na čokoľvek. Čiže preto máme k dispozícii v tých drogériách alebo obchodoch také veľké množstvo, niekedy až záplavu alebo nespočetné množstvo, lebo máme možnosť si vybrať to, čo nám vyhovuje. Čiže na masnejšiu kožu si môžeme vybrať také ľahšie textúry krémov, gelovité alebo séra, na suchšiu zase niečo masnejšie, na normálnu celé spektrum, čiže vyslovene by som sa spoľahla na to, aby som si zostavila nejakú rozumnú skincare, ktorú by sme si mohli rozdeliť do takých 2 základných období dňa na rannú a večernú.
a podľa toho by som teda odporúčila, že čo robiť alebo čo nerobiť. Čiže ráno, keď sa zobudíme a ideme von do práce alebo kamkoľvek, do školy alebo na nejakú voľnočasovú aktivitu, tak by som povedala, že tá ranná rutina by mala smerovať k ochrane. Pretože ju chceme ochrániť pred pôsobením vonkajších rôznych vplyvov, či už sú to vplyvy počasia alebo vplyvy aj vlastne ľudskej činnosti, čiže kedy dochádza k znečisťovaniu ovzdušia, pôdy, vody a všetko vlastne potom sa nám odrazí na tej pleti vo forme smogu alebo prachových častíc a podobne. Čiže ráno kožu hlavne chránime voči UV žiareniu a voči teda tým nečistotám a večer ju hlavne čistíme a pripravujeme na to, aby sa mohla počas noci a počas spánku zregenerovať, lebo spánok mnohí ľudia podceňujú alebo mu nepripisujú až takú dôležitú úlohu, ale naozaj spánok má pre naše telo, či už je to koža, mozog alebo srdce, čokoľvek, veľmi blahodárny vplyv a vtedy dokáže telo veľmi zregenerovať. Čiže mali by sme naozaj spať minimálne 8 hodín v noci, až 10 hodín vedci odporúčajú. Čiže ráno môžeme použiť ako prvý krok naozaj aj micelárnu vodu, lebo si touto micelárnou vodou odstránime v noci vytvorený maz alebo nejaké nečistoty, ktoré sa nám tam nalepili počas spánku tým, že sa tá koža dotýkala vlasov alebo vankúša, alebo vlastne chceme aj odstrániť zvyšky tej nočnej alebo večernej rutiny, najmä vtedy, ak používame napríklad krémy alebo séra s obsahom retinolu, ktorý je síce výborný anti-aging, ale zvyšuje citlivosť kože voči UV žiareniu, tým pádom si ho musíme ráno zmyť. Čiže micelárka je dobrá voľba ako krok číslo 1, ale namiesto nej môžeme použiť aj čistiace pleťové mlieko alebo nejakú penu, pretože to vieme zase veľmi dobre príjemne vmasírovať a ak máme suchú kožu, tak nám to možno urobí lepšie ako micelárka. Pani doktorka, tak aby z toho nebola taká veda podobná matematike, poďme sa povenovať malej násobilke čistiacich prípravkov. Áno. Aký je rozdiel medzi čistiacou penou, emúziou a mliekom? Všetky sú tieto uvedené alebo vymenované určené na čistenie, ale je to aj o tom, že aká konzistencia nám lepšie vyhovuje a čo naša koža znesie. A je potrebné si uvedomiť, že vlastne každým čistením z tej kože odstraňujeme nielen nečistoty, ale aj ochranný hydrolipidický plášť. Čiže keď pôsobíme veľmi veľa tými aktívnymi takými surfaktantami, ktoré sú prítomné v tejto kozmetike očisťujúcej a odmasťujúcej, tak môžeme, alebo nie, že môžeme, ale my odstraňujeme aj ten ochranný hydrolipidický plášť a vlastne znižujeme pH kože. pH kože by malo byť prirodzene skôr v tej kyslej oblasti 5 až 6 pH, a vtedy vlastne naša koža funguje správne a máme tam tie správne baktérie a ten správny mikrobióm a vlastne keď ho posunieme do zásaditej oblasti, neutrálnej alebo zásaditej, tak tam vtedy môžu nastať tie zmeny v bakteriálnom zložení a už nám to nemusí robiť tak dobre. Čiže áno, čistiť, ale šetrne. A čo by som možno pri tom čistení zdôraznila, že je potrebné mať vyslovene na tú tvár vlastný uterák alebo extra uterák, môže to byť veľmi malý uteráčik, ale každý deň by sme ho mali mať čistý a nový, lebo aj v tom vlhkom prostredí našich kúpeľní nie každý má možno kúpeľňu s oknom, kde by dajme tomu to UV žiarenie, to slnko preniklo a svojím pôsobením tento uteráčik rýchlo vysušilo, prípadne až vydezinfikovalo, lebo to UV žiarenie pôsobí aj
aj mierne dezinfekčne, tak naozaj by som dbala na to, aby sme si vyčistenú tvár utreli do čistého utieráka, nie do takého, do ktorého si bežne utierame vyslovene, že špinavé ruky alebo niečo iné. Takže mať ten svoj utieráčik, aby sme to nezmarili potom. Ja sa napríklad držím toho, že tým utierákom nešúchať tú pleť, ale len jemne tak poťukať. Áno. A aj mne je veľmi príjemné, ja sama to nerobím, ale zvažujem po príprave na dnešný podcast, lebo som sa na ňo pripravovala kvôli tomu, že naozaj tej kozmetiky je tak strašne veľa a nie je to úplne priamo mojou náplňou, lebo tá dermatológia sama o sebe je obrovský odbor a používanie kozmetiky je len mini časť toho a my to väčšinou našim pacientom radíme tak všeobecnejšie a nie úplne konkrétne, ale na takú vyslovene veľmi detailnú skincare sa myslím, že už dnes formujú rôzne dámy, majú vzdelanie vyslovene ako kozmetológovia, čo je myslím si, že aj správne, pretože my dermatológovia nemáme až toľko času sledovať úplne každý jeden kozmetický produkt, ktorý sa k nám dostane, ale zároveň by sme o ňom mali vedieť a keď príde pacient a povie, že niečo používa, tak ja sa neorientujem v tých názvoch tej kozmetiky, lebo je toho miliarda, ale aspoň v účinných látkach a to si myslím, že by mali byť familiárne každému dermatológovi. Takže vlastne... Áno, a keby som bola vaša pacientka, a spýtam sa vás, aký je rozdiel medzi pleťovou a micelárnou vodou, tak by ste ma zorientovali. No, tak áno, v podstate micelárna voda je niečo, čím si tú kožu vyčistíme aj od make-upu, lebo micely sú vlastne, micelárna voda obsahuje micely a sú to také látky, ktoré vedia naviazať tie nečistoty. Tá micela, môžeme si ju predstaviť ako nejakú guľatú molekulu, ktorá má na povrchu hydrofilnú zložku, čiže vodu priťahuje a vnútri hydrofóbnu, čiže vodu odpudzuje a práve tak naviaže tie olejové mastné nečistoty, ktoré sa nám nalepia na tú kožu, aj make-up, aj všetko. Takže nám ju veľmi pekne vyčistia. Dnes sú tie micelárne vody aj veľmi šetrné. Niekedy sme hovorili pacientom, že treba každú micelárku úplne, že v druhom kroku hneď umyť. Ale dnešné micelárky sú veľmi jemné a nemusíme sa ich báť a nedráždia ani nevysušujú až tak tú kožu, ako to bolo možno niekedy. Vraj micelárka teda vznikla v 90. rokoch minulého storočia aj tisícročia. Francúzsky boli práve tie prvé ženy, ktoré si mali možnosť tento zázrak vyskúšať. Ja osobne teda používam micelárku ako si môžem, ak to tak môžem povedať, že odjak živa a nemám s ňou vôbec žiaden problém, ale vyberám si takú, ktorá je väčšinou teda jemná a určená na citlivú kožu. Aj keď nemôžem povedať, že by som mala vyslovene ja citlivú kožu. Ja som skôr ten typ, že mám masnú kožu danú do vienka geneticky a so sklonom k tvorbe akné. Dodnes, aj keď už mám 45 rokov, tak to akné sa mi vytvorí aj v tomto veku. Ale radíte vlastne tú micelárnu vodu oplachovať, pravda? Nemusí to byť úplne paušálne, ale pokiaľ človek má taký pocit, že si ju chce opláchnuť, tak áno. A viete mi povedať, v akom poradí máme tieto prípravky používať? Určite áno. A ešte teda tá pleťová voda môže byť po tej micelárnej ako druhý krok, lebo ona nám upraví zase to pH, dotonizuje tú kožu a prípadne ešte odstráni ďalšie nejaké nečistoty, čiže oni sa aj doplňajú. Ale pleťová voda ako taká, tá tonizujúca, nám neodstráni úplne ten make-up. Tá micelárna voda má vyslovene tie micely na to, aby to urobili úplne dokonale. Čiže aj keď si odličujeme napríklad micelárnou vodou maskaru,
tak chcem sa vrátiť k tomu, čo ste aj vy hovorili, že si nešúchate tú kožu uteráčikom, tak ani tými odličovacími tamponmi alebo handričkami alebo tými, kto je ekologickejší, tak si dáva záležať na tom, aby aj tie odličovacie tampony neboli jednorazové, aby sme nevytvárali toľko odpadu, tak to môže byť niečo, čo si kúpime v drogerii a používame opakovane, čiže si ich iba dobre, dostatočne navlhčíme a priložíme napríklad na tie očné viečka. Očné viečka sú úplne delikátna lokalita, lebo je to miesto, ktoré má najtenšiu kožu, iba 0,2 mm alebo 0,4 mm u niekoho. Čiže o to zvlášť dbáme, aby tá micelárna voda bola určená aj pre túto citlivú oblasť očí a očného okolia a iba jemne si to zotrieme. Ale niekto uprednostní odličovacie mlieko. Je to v poriadku, pretože si ho zapracuje do kože tým, že je mastné, tak tiež dobre odstraňuje v oleji rozpustné líčidlá alebo nánosy z toho celého dňa a navyše si urobí popri tom aj jemnú masáž a potom si napríklad ten uterák alebo nejakú handričku navlhčí príjemnou vlažnou vodou, ani nie veľmi studenou, ani nie veľmi horúcou a jemným pohybom si ju vlastne túto hmotu, ktorá vznikla zo zapracovania čistiaceho mlieka a toho make-upu odstráni a vlastne má úplne čistú tú kožu, ktorú si môže pleťovou vodou ešte dočistiť. Čiže postupujeme väčšinou od tých vodových báz alebo konzistencií smerom k tým masnejším. Čiže ráno teda tá micelárna voda, ktorú môžeme umyť, v druhom kroku dočistiť alebo dotonizovať pleťovou vodou, tonizujúcou vodou a potom si dáme sérum, denný krém, krém s UV faktorom a na záver make-up a iné líčidlá dekoratívne. Spomenuli ste sérum a mňa zaujíma, že mám si ho teda naniesť na pleť a mám počkať nejaký čas, kým sa mi vsiakne, predtým ako aplikujem na pleť krém. Áno, po každom nanesení čohokoľvek na pleť by sme mali počkať do vsiaknutia. Niekomu sa veci vsiaknú veľmi rýchlo, niekomu pomalšie, takže minimálne do doby, kedy pocitovo vieme identifikovať, že to máme vsiaknuté, tak až vtedy nanášame ďalšiu vrstvu. Večer postupujeme podobne, čiže čistíme si tú kožu, teda ten prvý krok je odlíčenie tou micelárnou vodou. Druhý krok môže byť umytie a môžeme použiť aj čistiaci pleťový gel alebo nejaké, keď máme problematickú kožu, tak sú tam aj k dispozícii aj gely, aj mydla, aj čistiace peny. Môže to byť aj peeling, ale zase som aj čítala také názory, že niekedy je peeling lepšie použiť ráno, lebo vlastne v noci nám tá koža regeneruje, tak keď si to tak predstavím, že ako mi krásne vznikajú v noci tie nové bunky, tak áno, ráno, keď sa zobudím, tak si tie staré chcem odstrániť, aby som obnažila tie nové a odstránila tam ten nános z rohovatených starých odumretých buniek, čiže dáva mi to logiku, že by som ten peelingový proces zaradila na ráno, ale tam zase treba dať pozor, že akú máme kožu a že či si tým peelingom nemôžeme ešte uškodiť, lebo keď je to hrubozrný mechanický peeling, tak určite nie je vhodný na pleť citlivú alebo na pleť so sklonom k rozácii. Rozácia je ochorenie, ktoré sa prejavuje začervenaním a sú tam veľmi krehké cievy a mohli by sme si to ešte viacej rozdráždiť, tak potom by som siahla po nejakom enzymatickom peelingu, ktorý jemne rozpúšťa alebo uvoľňuje tie medzibunkové väzby, aby sa mi odstránila tá stará vrstva kože odumretá a obnažila sa tá nová šťavnatá ružová krásna pleť. To znie výborne, dokonca šťavnato. A večer, ešte keď teda po tomto čistení by sme mohli zaradiť zase sérum. A sérum môže obsahovať aj účinné a aktívne látky. Môže obsahovať, najčastejšie aj obsahuje, ak ideme do anti-agingu, tak nejaký derivát vitamínu A, či už je to retinol alebo iný derivát vitamínu A.
a vlastne on nám nabudzuje novotvorbu kolagénu a aj rýchlejšiu obnovu buniek, čiže v určitom veku okolo 30-ky, alebo v podstate starnutie začína po 25, keby sme ho už mohli zaradiť. A potom, kto ešte potrebuje, si na to môže naniesť krém a tak vlastne ide spať. Ale ráno si to zase musí celé odstrániť. Čiže je to taký kolotoč. Ale je to aj otázka miery. Podľa mňa. Je to aj otázka miery, jednoznačne preferencie času, koľko ja nemám na seba až toľko veľa času, čiže moja rutina pozostáva z takých 4 krokov. U niekoho to môže byť rutina, ktorá pozostáva z 10 alebo 11 krokov. Ja ako dermatolog sa však na toto pozerám tak, že tá koža neviem, že či vie úplne absorbovať a využiť až 11 krokov. Neviem, možno niekoho koža áno, ja som to nikdy neskúšala, lebo niekto má taký názor, že ako my naše telo potrebujeme aj jesť, aj piť a v tom jedle potrebujeme príjmať vitamíny, minerály, stopové prvky, proteíny, takže aj tá koža zvonku by toho toľko potrebovala, ale v tomto som ja zase, že niekedy taká, že minimalistická, že menej je viac, zatiaľ čo pri ochrane voči UV žiareniu som za to, že viac je viac. Tak, a čo je ten indikátor, ktorý nám povie teda, že už to preháňame s tou svojou skincare? Moje mladšie dieťa používa veľmi veľa prípravkov. Neprejde týždeň, kedy by im priniesol domov nejaký iný. A skrátka má veľa krokov, niekedy aj 20 minút si čistí pleť. A tým, že on má takú citlivú pleť, majú veľmi suchú. Že už keď vyslovene mu chytím líce, tak cítim, že je tam také drobné strúhadlo, čiže mu hovorím, že to preháňa. On mi hovorí, že to nepreháňa. Je to náročné asi, ale v zásade by som to videla tak, že naša koža je celkom múdry orgán. A neviem, či si ľudia uvedomujú, lebo ja som nedávno bola v škole u mojej dcery, kde mali takú tému, že vlastne čo robia rodičia, tak som bola porozprávať o dermatológii a o koži a vlastne my kožou nepriamo aj ako keby vidíme, lebo má aj tú senzorickú, máme tam senzorické nervové zakončenia, zatvoríme oči a keď niečo nahmatám, tak viem rozoznať, že či je to drsné, hladké, mäkké, ostré a prípadne aj určiť, že čo to je bez toho, aby som to videla a tým deťom sa to aj vždy podarilo, keď som im zaviazala oči a dala drevený hrebeň, kovový štipec do vlasov alebo čapicu, ktorá bola mäkká a ešte aj s brmbolcom mäkkým, tak naša koža to dá najavo, keď už má toho plné zuby a dá to najavo najčastejšie začervenaním, svrbením, pnutím, zhrubnutím, lebo ona sa snaží voči tomu brániť a niektoré alergény v kozmetike môžu byť také, že sú veľmi silné, čiže už po prvom nanesení krému nám dá koža najavo, že tak toto nechcem používať, toto už mi viac nedávaj, začervená, páli, štípe, svrbí, prípadne začne až mokvať, tvoria sa tam plusgyriky a to je až vlastne typ kontaktnej dermatitídy, čiže tá vlastne vzniká u každého, nielen u toho, ktorý je na niečo alergický. Potom máme ešte aj iný typ takého kontaktného ekzému, alebo že iba nejaká látka v kozmetike vyvolá tú reakciu iba u ľudí, ktorí sú predisponovaní reagovať alergicky na nejaký alergén. Takže tá koža vie, čo jej robí dobre a čo nie a dá to najavo. Sú prípravky, ktorým by sa mali vyhýbať ľudia s akné či rozáceou? Áno, vlastne tým, že akné je ochorenie pilosebacálnej jednotky, ono to znie tak komplikovane, ale vlastne akné je multifaktoriálne ochorenie a nemá len jednu príčinu a môže, alebo najčastejšie vzniká práve v puberte, ale môže vzniknúť aj
prvýkrát po 40-ke alebo až v menopauze, čiže tam vidíme tú hormonálnu závislosť a na kožu z akné by sme si mali dávať pozor a vyberať si produkty, ktoré sú nekomedogénne. Čiže malo by to tam byť napísané, pretože prekurzorom všetkých foriem akné je mikrokomedón a mikrokomedón je ukrytý v koži niekde hlboko a nevidíme ho voľným okom a preto aj najčastejšia chyba, ktorú robia ľudia z akné je, že si ošetrujú iba viditeľné prejavy a tie si nejakým spôsobom liečia alebo sušia, aby sa im rýchlejšie zahojili, ale je vždy potrebné ošetrovať celú oblasť, na ktorej predpokladáme, že môže vzniknúť akné, práve preto, že ten mikrokomedón nevidíme a potom máme z toho ten začarovaný kruh a mnohí ľudia sú frustrovaní, že len čo sa mi jedno dohojí, ďalšie mi vznikne. No a vtedy vždy prídem na to, že problém je v tom, že si neošetrovali celú pleť, celú plochu. A zase rozácea je úplne iné ochorenie ako akné, ale môže sa niekedy v niektorom štádiu aj podobať na akné. Dokonca vo veľmi starých učebniciach dermatológie to malo aj jeden taký spoločný názov, že akné rozácea, ale dnes už je to úplne oddelené, tieto dve diagnózy, lebo vieme, že čo spôsobuje akné a čo naopak rozáceu. Čiže veľmi zjednodušene si môžeme povedať, že tá rozácea je ochorenie prejavujúce sa na koži, ale príčina je v cievach, ktoré sú extrémne krehké, majú extrémne krehkú stenu ciev, ktorá ľahko praská a vlastne sa to prejaví začervenaním. V tom prvom štádiu je to začervenanie iba reaktívne, to znamená, že začervenáme iba pri príchode, v zime, keď je to vonku chladno a prídeme do vykúrenej miestnosti, tak je tam taký flash, takéto začervenanie, alebo pri pití teplých nápojov, či už kávy, čaju alebo jedení polievky, začervenáme, lebo sa to vtedy výraznejšie tým teplom prekrví a prejaví, alebo pri konzumácii niektorých potravín, ako sú tie histaminoliberátory, čiže sú to niektoré plesnivé syry alebo červené víno alebo konzumácia morských plodov u niekoho vyvolá toto začervenanie. Potom je to druhé štádium, kedy je to začervenanie trvalé a vlastne vznikajú na koži hlavne centrofaciálne, to znamená na nose a lícach a brade, teleangiektázie, to sú tie rozšírené cievky, ktoré vlastne už nezmiznú nejakým spôsobom, možno vplyvom cievneho laserra sa dajú odstrániť. Potom je to ďalšie štádium, ktoré na tomto trvalom začervenaní sa začnú tvoriť vyrážky. Či už sú to najčastejšie červené, alebo môžu byť aj hnisavé. A potom je to ďalšie štádium, kedy sa vlastne napríklad nos, to sa volá rinofima, že nadobudne taký zväčšený karfiolovitý vzhľad, tak to je ďalšie štádium rozáceje. Ale táto rozácea môže mať aj ako keby nekožnú formu a môže sa vyskytnúť aj v očných spojivkách, ktoré sú trvalo začervenané a človek má potom sklon k slzeniu, čiže áno, k slzeniu, slzavejú mu oči, čiže ja vždy vyšetrujem aj oči, že minimálne teda pozriem sa, ako vyzerajú tie spojivky. Takto boli vyčerpávajúce odpovede a verím, že pre naše poslucháčky aj osožné. Poďme teraz na našu rýchlu rubriku Mýty a fakty. Len pripomeniem, že bohatú inšpiráciu čerpáme zo sociálnych sietí, kde sa to priam hemží nápadmi a návodmi na lepšiu pleť. Ste pripravená? Dúfam. Na vyčistenie pleti stačí čistá voda? Čistá voda žiaľ nestačí, potrebujeme použiť nejaký produkt, ktorý nám ju vyčistí. Problematickú kožu vysušujeme, nie je potrebné ju hydratovať. To je tiež veľká chyba, je potrebné hydratovať aj problematickú kožu a veľmi sa o ňu treba postarať. A posledný. Na noc nám stačí použiť poriadne mastný krém. To vôbec nie. Na noc potrebujeme pleť pripraviť po celom dni, čiže ju dôkladne očistiť, aby potom tie krémy, ktoré chceme následne použiť, alebo séra, mohli v noci pôsobiť a aby sa mohla v noci naša koža dôkladne zregenerovať. Opäť mi z vašich odpovedí vyplýva viacero práv, ktoré by som zhrnula do 2 aforizmov, teda krátkych a výstižných slovných útvarov. Ten prvý sa týka toho, čo funguje, a tak ho nazvie faktorizmus. A ten znie, keďže prípravkov je celá spleť, pomôže, keď spoznáš svoju pleť.
A ten druhý, založený na blafe, volajme ho blaforizmus, zase znie, pozor, pomyselný jingle, pleť nie sú topánky, nenapne sa, keď ju hrubo namastíš. A v takejto dobrej nálade sa s vami dnes lúčime. Veríme, že si nás vypočujete aj o mesiac. Aby vám žiadna ďalšia epizóda neušla, dajte nám prosím odber na platforme, na ktorej nás počúvate. Na budúce budeme riešiť zloženie prípravkov. Lúči sa s vami pani doktorka Michaela Blaško. Ja prajem všetkým, aby sa cítili zdravo a vo svojej koži. Moje meno je Tatiana Kubišová a nezabudnite, že každá sme svoja. Majte sa teda svojsky dobre.